Čaute dámy a páni, v tomto videjku bude také menšie informačné videjko. Čo sa dialo, keď som nenahrával Fortnite a čo sa bude diať do budúcna. Čiže, dôvod prečo nevychádzali Fortniteové videá bolo to, že som nemal čas. Mal som nejaké menšie osobné starosti, ktoré bolo treba vyriešiť. Dúfam, že sa všetko poriešilo, hádam. A myslím si, že už je všetko dobré zatiaľ. Preto nevychádzali ani Fortniteové videá na mojom hlavnom hernom kanáli. Na kanáli Abakas vyšla čo komplet nová séria Dead Effect. Kto chcete, môžete sa pozrieť. No, a teraz prejdeme k tomu hlavnému. Rozhodol som sa, keďže mám rád Fortnite, mám vytvorený svoj zahraničný kanál, ktorý sa volá že Abakas Fortnite. Tam nájdeš iba Fortniteové videá. Ak chceš sledovať iba Fortniteové videá, nájdeš to na mojom zahraničnom kanáli Abakas Fortnite. Zatiaľ je ten kanál bez komentára. Sice som tam inkognito, zatiaľ, ale budujem si tam svoju komunitku. Na mojom hlavnom kanáli, na kanáli Abakas, budú vychádzať tematické hry, čiže poväčšinou sa tam bude hrať len CS:GO, Valorant, možno Brawl Stars, ale to uvidím ešte. A rozhodol som sa to zamerať pre staršie publikum, čiže pre tie inakšie hry ako Fortnite. Čiže na mojom hernom kanáli, na hlavnom kanáli Abakas Fortnite už nenájdeš, nájdeš ho iba na mojom Fortniteovom kanáli Abakas Fortnite. Čiže keď chceš sledovať iba Fortnite, daj tam odber, pretože buduje sa tam už celkom fajná komunitka. A na mojom hlavnom hernom kanáli bude herný mix, čiže väčšinou by som chcel starších divákov. Čiže nad tým sa rozmýšľam už dlho, že to spravím a nechajte si komentáre, že je to zbytočné. Nie, nie je to zbytočné. Pretože keď sa niečomu venuješ, chceš to mať samozrejme poriadok. A keďže ja mám veľký bordel na môjom hlavnom kanáli, rozhodol som sa venovať tematickému týždňu, keď bude vychádzať 3 alebo 4 razy do týždňa na môjom hlavnom kanáli nejaká rôzna hra, či už to bude Valorant, CS:GO, alebo zrovna, čo sa mi bude chcieť hrať. Ale väčšinou mám obľúbený žáner zombíkov, hororovky a príbehovky. Čiže ak chceš, daj odber aj na môj hlavný kanál. Nájdeš ho hore, keď klikneš na link. No, to by bolo asi zatiaľ k infoškám všetko. Samozrejme, Fortniteový kanál nájdeš na môjom nábaka z Fortnite na YouTube. A možno budúci týždeň uvidíme ešte, bude aj nejaký reakčný kanál. Pretože zatiaľ času mám dosť, stíham to všetko. Čiže uvidíme sa tam. Díky, že si sledoval a teším sa na teba. Čau!